Dobrý den, sledujete pořad setkání s profesionálem, tentokrát z konference Globální HR laboratoř. A já zde dnes u nás vítám paní projektovou manažerku studie Best Employer ze společnosti Ion Hewitt, Ivanu Mandlíčkovou. Dobrý den. Dobrý den. Paní Mandlíčková, já mám na vás pár dotazů, neboť v rámci dnešního programu bude také probíhat vyhodnocení letošních výsledků této studie. A já bych se vás ráda nyní zeptala k té studii konkrétně. Co ta studie obnáší, co vlastně vyhodnocuje a jaká kritéria do ní spadají k tomu vyhodnocení? V rámci štúdie Best Employers sledujeme niekoľko kritérií, niekoľko oblastí. Každopádne tak všeobecne štúdia Best Employers je o tom, ako sú zamestnanci motivovaní a spokojní v spoločnosti a sledujeme ich spokojnosť s rôznymi oblastiami pracovného života, ako sú spokojní s priamym nadriadeným a podporou od neho, s odmeňovaním, s benefitmi, s procesmi a politikami, ktoré sú nastavené v spoločnosti a podobne. Takže skutočne pokrýva táto štúdia rôzne oblasti pracovného života. No a k vašej druhej otázke, alebo druhej časti otázky, je to firmy, ktoré sa chcú zapojiť, tak sú tam dve podmienky. Musia byť na trhu 3 roky a zároveň musia mať minimálne 50 zamestnancov. Ta studie je celosvětová. Zeptám se, odkud pochází ta metodika této studie? Metodiku, ktorú využívame, tak naša spoločnosť využíva už od 90. rokov a v podstate sama ju vyvinula. Pochádza z Ameriky a tak ako ste spomenula, tým, že štúdia je celosvetová, tak aj metodika sa používa celosvetovo. To nám umožňuje, aby sme spoločnosti porovnávali nielen v rámci jednej krajiny, ale potom medzinárodne a taktiež máme veľa globálnych, nadnárodných firiem, ktorí sú našimi klientami a tým pádom oni sa môžu porovnávať aj v rámci jednotlivých krajín. Společnosti mnohdy dělají své nějaké interní průzkumy. Jaká je motivace pro tyto firmy, aby se zapojily do této studie? Hlavnou motiváciou je to, že majú porovnanie s lokálnym trhom a majú porovnanie s ostatnými firmami. V prípade, že si robia svoj prieskum, tých firiem je už teraz väčšina, málo firiem je takých, že by vôbec nemali prieskum, tak oni výsledky majú, ale potom oni často nevedia, či ten výsledok, keď im vyjde 50% spokojnosť, či je dostačujúci alebo nie, a my im práve ponúkame to porovnanie s trhom a s ostatnými spoločnosťami. Jak jsem již naznačila, my se dnes dozvíme firmy nejlepší zaměstnavatele za letošní ročník. Můžete nám lehce přiblížit, co bylo třeba nějakým překvapením v tomto ročníce? Co vás tam překvapilo? Premýšľam, čo sa týka prekvapení. Tie prekvapenia trošku prišli už minulý rok a tento rok sa nám akurát potvrdili. Minulý rok nám veľmi narástla motivovanosť v porovnaní s ostatnými rokmi. Bolo to spôsobené aj tým, že bolo veľa firiem, ktoré sa zapojili z IT a telekomunikačného odvetvia a dlhodobo vidíme, že v tomto odvetví motivovanosť je vysoká. Tento rok sa nám to potvrdilo, pretože tiež máme takmer tretinu firiem z tohto oboru. A čo sa týka nejakých ďalších prekvapení, tak ja si to nechám a dozvieme sa to dneska po obede. Já vám moc děkuji za rozhovor a už teď jsem velmi zvědavá na ty výsledky. Děkuji.